Nevyvrátiteľné dôkazy genocídy na oblohe. Počúvajte, čo na nás striekajú. Väčšina ľudí na celej Zemi vôbec nevie, že nad našimi hlavami páchajú na oblohe genocídu proti ľudstvu. Všetci nevedomí veria iba tomu, čo vysielajú médiá. Myslia si teda, že počasie je vždy práve také, aké je a že to robí príroda. Ak si vypočujú správy počasia, už sú uvedení do omylu. Sú v tom, že teraz ich čaká také či onaké počasie. Neraz som videl ľudí pri vzájomných rozhovoroch o počasí. Z ich nevedomých rozhovorov mi je zle. To, čo si myslia o počasí a o tom, čo sa deje, to sa vôbec nedá počúvať. Tieto bezduché mŕtve telá bez duše si svojim chýbajúcim mozgom nevedia vysvetliť také javy, že prečo je z ničoho nič zima, teplo, búrka, hurikán, prečo padajú z ničoho nič krúpy veľké ako vajce, ak ešte pred chvíľou bolo teplo a odrazu je zima. Ja osobne vždy zasahujem do toho a toto umelé počasie, hrania sa chorých ľudí na bohov, likvidujem. Takže za nejaký malý okamžik sa búrka, hurikán, zima, krúpy a iné úkazy stratia a zas ako vždy tupé ovce nechápu, ako je to možné. Tomu zodpovedá aj ich vyjadrovacia úroveň a ich stupeň vedomia, čiže úroveň 0. Títo naprogramovaní nevedomí nešťastníci sú obete vymývania mozgov a programovania ľudskej mysle cez systém, ktorý riadi chazarská satanistická mafia. Všetci ľudia veria len tomu, čo médiá ukazujú. Nevedia, že tieto médiá riadia aj založili satanisti, ktorí týrajú a ovládajú ľudstvo už 26 000 rokov. Nevedia, že médiá slúžia na klamanie, zavádzanie a programovanie ľudstva. Všetko, čo kedy médiá vysielali, hovorili, písali, sú dezinformácie. Každá jedna vec. Toto ľudstvo vôbec nevie. Ako aj toto môžu vedieť, ak sú naprogramovaní a uvedení do omylu v každej jednej veci, ktorú si kedy vymysleli. Takto tupé masy oviec rozmýšľajú nie za seba a nie je to ich myslenie. Je to cudzie umelo vytvorené myslenie našich nepriateľov. V reále to značí, že masy ľudí na Zemi rozmýšľajú presne tak, ako ich naučili rozmýšľať a robia len to, čo im dovolia robiť. To sa týka celého života každého nevedomého človeka na Zemi, pretože ľudia sa vyvíjajú len ako oni chcú a ako im dovolia. Rusko a Putin sú démonizovaní cez médiá, ktoré vlastnia a ovládajú sociopati, ktorí robia genocídy po celej Zemi. Prečo ho asi tak démonizujú? Pretože oni vlastnia médiá na celej Zemi a tým pádom klamú celý svet o všetkom, ako aj o Rusku a Putinovi. Pretože Putin a Rusko sú jediná sila na Zemi, ktorá týchto ľudí likviduje a bráni celú Zem pred nimi, ako aj nás všetkých s našimi rodinami. Ako sa dá bojovať proti chemtrails? Pokým títo ľudia nebudú zničení a popravení pred Medzinárodným tribunálom za genocídy a zločiny proti ľudstvu, na čom sa pracuje, tak dovtedy každý jeden človek, ktorý má vlastný pud seba záchovy, musí nakúpiť veľa litrov octu a roztrekovať ich každý deň cez tlakový rozprašovač z okna svojho domu. Ja osobne to robím každý deň. Stále dokupujem nový ocot. Nikdy sa mi nestane, že mám doma menej ako 40 až 60 litrov octu. Musím byť stále pripravený. Ocot je jediná substancia ako látka, ktorá dokáže zničiť a rozložiť tieto jedy. Ako sa ocot po striekaní dostáva hore na oblohu, tak rozkladá všetky negatívne častice na subatomárne častice. Obloha sa začne otvárať, aj ak je úplne tmavá, špinavá a zatiahnutá. Ocot nelikviduje len tieto jedy, ale likviduje aj HAARP, teda elektromagnetické žiarenie. Vďaka HAARP dokážu satanisti účinne tieto čiary na oblohe spájať a premiesňovať tam, kde ich potrebujú. Takisto cez HAARP dokážu vlniť vzduch a vytvárať týmto ionizovaním vlny. Len kvôli tomu vyzerá obloha, ako keby sa niekto na ňu vyvracal. Sú v nej rôzne diery, vlny a zárezy. Toto nemá nič spoločné s prírodou ani s oblakmi. Tupé, naprogramované ovce sú však aj tak hluché a slepé. Nepozerajú sa hore na oblohu. Jediné, kam sa pozerajú, je do blba, do mobilu, tabletu. To je jediné, čo tieto roboty vedia. Ten, kto má úroveň 0, žije len živočíšne. A to jesť, spať, prežiť, ukájať sa sexuálne a iné nepozná. Satanisti každý deň robia prelety cez mestá. Ako prvé hneď od rána striekajú od spodu, aby zatienili slnko od rána.
Nevedomí ľudia nechápu nič z týchto javov a nechajú sa klamať alebo odradiť väčšinou platenými trólmi na internete. Ak niekto prebudený šíri na internete veci o tejto genocíde zvanej chemtrails, tak napadnú každú debatu, každý článok aj každé video. Trolovia reagujú tak, ako im kázali ľudia, ktorí ich za to platia. A väčšinou vždy napíšu tieto veci, aby odradili ľudí od pravdy. Daj sa liečiť, si chorý, sú to sprostosti. Ty tomu aj veríš? Blúdy. Aký matroš berieš? Aké tabletky užívaš? Máš dobrého psychiatra? Daj sa liečiť. Sú to konšpirácie. Vy tomu aj vôbec veríte? Sú to kondenzačné čiary od obyčajných lietadiel, čo lietajú s ľuďmi. Troll má za úlohu len jedno. Za každú cenu vyvolať dojem, že je to neexistujúci jav. Majú za úlohu odradiť každého človeka, ktorý tomu začne veriť. Toho sa boja, lebo je na Zemi stále viac miliónov ľudí, čo tomu veria, čo tomu chápu a čo proti tomu bojujú. Toho sa satanistické elity boja, lebo nás je veľa a ich málo. Všetkým chorým, plateným trolom, ale aj sionistom odkazujem jednu vec. Klamať môžete len chorých ľudí, ako ste vy sami, a tupé naprogramované ovce, ale nás prebudených neoklamete nikdy v živote. Všetci normálni ľudia, ak by sa len trošku začali o tieto veci zaujímať, zistili by toto. Môžete aj celé dni bývať na letisku a pozorovať lietadlá, čo prilietajú, aj čo odlietajú, a za celý život neuvidíte jediné lietadlo, čo robí čiary. Reč je čisto o letoch s ľuďmi, čo lietajú na dovolenky. X-krát som letel a nikdy som nevidel a ani nikdy neuvidím žiadne čiary za našim lietadlom. Takisto každý, kto letí a ešte si to nahráva, vie, o čom hovorím. Ak si ľudia zistia koridory letov nad svojim štátom, ale aj nad svojím vlastným mestom, tak zistia presný počet letov, ktoré nad ich mestom za daný deň lieta. A prídete na tieto veci. Poprvé, nad mestom letia za deň stovky letov, čo striekajú jedy. Celá obloha je z toho čierna, špinavá, šedá a rýchlo sa po týchto letoch, kde striekajú tieto jedy, mení počasie. Po druhé, tieto lietadlá letia mimo koridor lietadiel, čo letia na dovolenky s ľuďmi. Tieto lietadlá si letia kade chcú, kde chcú a v takom počte, v akom chcú a kľudne aj vedľa seba, voči sebe krížom krážom. Po tretie, tieto lietadlá lietajú veľakrát úplne dole hlavou, aj úplne hore hlavou. Nie tak, ako letí bežné lietadlo s ľuďmi. Pri bežnom lietadle trvá 10 až 12 minút prejsť, dokým sa dostane hore. Preto hore hlavou ani dole hlavou lietadlo s ľuďmi nikdy, a to opakujem, nikdy neuvidíte. Po štvrté, tieto lietadlá nielen križujú, ale robia veľakrát aj veľmi čudné otáčky, zrazu sa otočia, letia oblúkmi a vytvárajú rôzne obrazce, z ktorých sa za nejaké časové obdobie začne z úplne čistej oblohy vytvárať závoj a hrubá clona. Po piate, kondenzačné čiary už obyčajné lietadlá vôbec 10 ročia nerobia. Po šieste, ak vás zas chcú, ak sa nedáte odbiť, oklamať, že je globálne otepľovanie a že musia nás chrániť pred slnkom. To je ich poistka. Ako to síce priznať, ale zvali to na slnko. To je takisto podvod a my všetci to vieme. Putin to vie a vedia to aj vedci, ako tí dobrí, aj tí zlí. Po siedme, smejem sa tomu, ako sú to kondenzačné čiary, čo nám tvrdia naschvál, aj keď oni sami vedia, čo to naozaj je a že nás zabíjajú. Chcel by som vidieť lietadlo s ľuďmi na dovolenku, ako letí, kade nemá, a to oproti pri sebe x iných lietadiel súčasne. A to ešte hore aj dole hlavami a rôznymi chorými oblúkmi. Aby to nebolo všetko, ešte aby, akože tieto už aj tak bizarné zvrátené tvrdenia, že sú to kondenzačné čiary, tak aby tieto kondenzačné čiary ostali na oblohe celé hodiny a aby menili počasie celej krajiny z ničoho nič. Po 8. Stačí si dať urobiť testy na ťažké kovy a nájdete tam všetci. Ortuť, kadmium, hliník, kobalt, stroncium, bárium a iné. A dávky budú 1000-násobne zvýšené. To isté nájdete v pôde, na stromoch a vo vode. Po 9. Umierajú nám zvieratá. Včely, ryby, vtáky, rastliny a všetci v sebe majú to isté zloženie jedov. Takže žiadna bytosť z radu sionistov nemá na to, aby mňa, človeka, ktorý sa považujem za jedného z najmudrejších ľudí na Zemi, aby ste ma mohli klamať a manipulovať, ako to robíte sprostému národu, alebo ma nejako zhodiť vo filozofickej debate. Pretože na Zemi taký človek nežije, čo mňa môže dať dolu v myslení.
Takže čisto teoreticky, ak by som bol v debate v televízii alebo nejakej diskusnej relácii alebo show, ako to zažil x krát Tibor Rostas a proti nemu sionisti sedeli, teda chorí ľudia a hádali sa tam s ním a snažili sa ho zhodiť a vysmiať sa jeho tvrdeniam. Tak celý národ múdrych prebudených ľudí by videl, ako by som s vami vytrel podlahu a ani by ste si nepípli, vy zhnité duše. Lebo ak ja spustím svoje rečnícke schopnosti, som neporaziteľný a nezastaviteľný. Idem ako AK-47, jedna rana za druhou. Nemáte vo svojich radoch nikoho a ani ste nikdy nemali, čo mňa dá dole v myslení. Sionisti, vy už budete pre túto planétu pasé. Váš koniec sa blíži. Vy to viete, ja to viem, Putin to vie, tak na čo sa ešte budeme hrať?